Tento rok začala naša česká dovolenka na Sport Music Feste v Lieskovci, kde ma celá rodina prišla podporiť na koncert. Večer sme sadli do auta a 6,5 hodiny išli do Zdoňova. Takto to tam vyzeralo 4:15 ráno. A tu už môžete vidieť fotky z Zdoňova, krásnej českej dedinky vedľa Adršpašských skál. Fotky sú zachytené počas našej prvej rannej krokovačky a tak ako sme kráčali prvý deň, kráčali sme každý deň. Každé ráno sme si vybrali inú trasu. Hej, Fritz Filip, prečo si prišiel za nami na dovolenku? Lebo som stel. A tu už sme sa nachystali a šli sme jesť do vedľajšej reštaurácie, ktorá sa volá Kováčová kobila. Aké je to jedlo? Jasné, dobré. Čo si povedal, že aké je? Najlepšie? Je to najlepšie na celom svete. A po dobrom obede sme išli hľadať kešky. V pondelok sme sa vybrali na tradičné poľské trhy do Kudova Zdroj a neskôr sme sa išli najesť do reštaurácie s názvom Cech. Toto je poľská polievka, ktorá sa volá Žurek a toto je Majka s detským burgerom, s detským v úvodzovkách. A takto to v tejto nádhernej, modernej reštaurácii vyzerá. Nachádzame sa v Kudova Zdroj a dal som sa takúto limonadu práve že. Ukáž, ako z nej piješ. Aká je? Majčí. Je veľmi dobrá. Mestečko Kudova Zdroj je v prvom rade kúpeľné a preto tam nájdete takýto nádherný park. Na týchto záberoch môžete vidieť Tezniu Solánkovú. Je to relaxačné miesto. A toto je Elka, ktorá miluje byť zachytená mojím fotoaparátom. Rovnako ako jej nevlastný ocko. Vieš o tom, že keď si odpluješ do vody, tak kačka to zje? Čo? Ďalšie útorkové ráno sme sa vybrali krokovať na úplne opačný smer. Vyzeralo to tam tak trochu ako v Švajčiarsku. Miša! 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 Kam ideme, dievčatá? Martinčák, kam ideme? Dievčatám sa veľmi rozprávať nechcelo, ale ja vám to poviem. Boli sme v Bromovskej farme Venet. Lucane, koukni na mě. Ty seš hezký. Ježišmarja. Hudry, hudry. No, daj jej. Dámička. Daj na nebo krásnej z papa, daj na jedno. Milujem lamy. Oj, teba. Ty máš sexy vlasy. Oj, krásne sú. A tamto hľaduje, lebo leží. Čaká. Toto sú lamičky zdarma. Môžeš ísť. Ona mi papala vlasy. Tak ja si chutia. Nepapajte mi vyhráčky moje vlasy. Ideme chovať ťavičky. Sú hladnúčké, už čakajú, čo dostanú. Nazdar, ťavo. Ja keď som mal 3 roky, tak ma ťava ofľusala. Dúfam, že dneska... Aha, už sa naťahuje, pozri. Daj, Dašo. Majka, daj aj ty. Ona je, neviem, či dočiahne. A tak daj tejto maličkej, aha.
Nie, nechoď ďalej, lebo nie, že do nás pustí, kde ostne. On povie... Fú, ja už nevládzem. Nedá si. No, tak to už vyhodiť, tak to vyhod do mňa. Kde sme? Ešte sme v Čechách, počkaj. Granica pánstva. Granica pánstva. A už sme v Poľsku. Na stredu sme naplánovali výlet do nádhernej blízkej zoo. Volá sa Dvůr Králové a ako jediná v Čechách má aj safari. Existuje viacero možností, ako cez safari prejsť a jednou z nich je tento africký trakt, na ktorý sa je ale potrebné dopredu objednať. Tak. Strašnovka diabelská. Trošku diabelsky ušla. Asi sa poserem. Teraz som rád, že neušla táto hovediačka. Fuj. Pozri, aha, to je cigáčka africká. Hej, to je tá, čo sa rekáva. Som ten hadiaľ odporný, taký veľký No, Mišo, poviem ti múdrosť sveta. Nehovor nikdy náhodakuj, lebo on na tebe môže povedať. A tu už sme sa konečne dočkali, je 14:40 a my si ideme pre zážitok do safari. Tu môžete vidieť hyeny a tiež tu môžete vidieť ďalší spôsob, ako sa prepraviť cez safari. Je to súkromné auto. Poslednou možnosťou je autobus. Na vodní plochu a mizí živkou k vodní hladině. To jsou ti pelikáni hnědíči čilský, kteří žijou teda v Jižní Americe. Většina pelikánů loví z vody a loví... Schválne som v predošlom videu nechala zvuk, aby ste počuli, ako to vlastne v tom safari traku vyzerá. Celý čas vám tam rozpráva pán, ktorý pracuje pre zoo a teda sčítaný je brutálne. To, že vidíte na displeji sieťku, nie je náhoda. Vošli sme totiž do teritória levov.
Tak konečne po roku, možno aj po viac ako roku, idem odovzdať niekam travel bag, ktorý sme našli na Trnavej hore smerom na Šašov pred rokom. A je to keška, ktorá je taká tá cestovateľská, putnická, alebo ako som to povedala, putovná. A prišla k nám až z Japonska, tak ju teraz nechám v Čechách. Tak držkaj sa, moja zlatá, a nech prejdeš ešte aspoň pol sveta. Unavené nohy takmer spôsobili, že sme nevideli takúto krásu. Je to prehrada, les kráľovství a nachádza sa blízko mestečka Dvůr nad Labem. To bol najlepší burger, aký som kedy v živote jedla. A to som mi akože zjedla. Fakt? To vôbec nie je vidno. Vo štvrtok nám vyšlo typické prechádzkové počasie. Slniečko, ale vôbec nebolo teplo ani dusno, a tak sme sa vybrali do nádherných teplických skál. Je to môj hrad a ja si rád. A mám to rada, ale už tu rastú človeči. Áno. A takto nejako to vyzerá, keď je v skalách zakázané fajčiť. Áno, aj bejbky. Ako sa to hovorí? Aký otec, taký syn. No aby ste si nemysleli, že má len zlý životný štýl, chalan si aj pobeží. No ale jasné, že čakal, kedy mu zakričím, že už som vypla kameru, aby mohol prestať bežať. A po tejto túričke, kde som mala urobených asi 25 000 krokov, sme sa rozhodli ísť na obed do reštaurácie u Švejka, ktorá sa nachádza v Medzimestí. A urobili sme veľmi, veľmi dobre. Sáčiky lietajú, robí. V piatok, teda rozlúčkový deň, sa naša mališovsko-ištvánska parta oddelila od zvyšku famílie a išli sme navštíviť nedalekú zoo, ktorá sa volá Lacná. Ale lacná rozhodne nebola. Len na vstupe sme nechali 47 € a nakoniec nám ani nikto nepovedal, že do sveta lemurov je zvlášť vstup a tam sme nechali ďalších 30. Ale poviem vám, rozhodne to stálo za to. Tu môžete vidieť krmenie nosáľov. Škoda, že farba tých plameniakov sa nedá cez obrazovky preniesť. A toto sú mini diviačiky. A toto je najmenšia opička na svete. Malá bola ako moja dlaň. No a počkajte si na úsmev tejto nádhernej opičky. Akože tá mimika tváre bola ako malé dieťa. A ten úsmevík, pozrite, kukúk.
A toto zvieratko sme celkom nepochopili. Zajac so srnkou. Sme veľmi radi, že sme stihli tohto tigra v kleci, pretože keď sme sa vracali naspäť, už tam nebol. No a toto je zážitok, ktorý nám ostane v srdciach, v duši aj v mysli asi navždy. Krmenie lemurov. Hlavu vystrčil. Zegarek ukazuje cel na snídanie. Ešte raz poď. Pri tomto svišťovi sme mali celkom fajn zážitok. Miškovi spadol do jeho diery telefón. Našťastie Dušky má dosť dlhé ruky a podarilo sa mu vybrať. No a tu Duško s Majkou na chvíľočku mali zážitok, mohli pohľadkať ležiacu kapibarku. A toto je náš piatkový sviatočný obed v bývalej chate Hviezda. Tu môžete vidieť krásny hlavňovský rybník. Kedysi sme tam boli na dovolenke. Konkrétne na tejto chate, bez vody a bez elektriky. Počuj, ináč, tam vzadu je taký bufet a pred 2 rokmi sme tam boli na kávu a bola riadne perfektná. Mohli sme tam skočiť. Jasné, v bufete. Môže si tam fledvať, nie? Posledný večer sme sa s Českom rozlúčili na Janovičky Koupálo, ktoré môžete práve teraz vidieť. Čože? Majka! A tu už sme na ceste domov. Zastavili sme sa na obed v Olomouci. Takto sme si predstavovali cestu domov, ale v skutočnosti bola takáto.